Dobrý deň, prajem. Dnes vítame v našom podcastovom štúdiu naozaj vzácného hostia. Je ním veľvyslanec Slovenskej republiky pri NATO pán Peter Bátor. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Budeme sa rozprávať samozrejme takto na diálku, keďže sme ďaleko od seba a ďakujeme za váš čas, ale poďme teda rovno využiť ten priestor. A všetci sme sa zobudili do takého nepríjemného štvrtkového rána, všetci sme tu sledovali teda televíziu, čo sa deje, ale ja si viem predstaviť, že tam u vás to musela byť ešte väčšia hektika, čo sa dialo, ako to vyzeralo u vás, čo, čo, čo všetko ste riešili, ako vyzeral ten deň vlastne. A hektika to bola, ale poviem to tak, že to bola organizovaná hektika, lebo ten scenár, ktorý sa udial, sme mali namodelovaný niekoľko týždňov dopredu, to znamená, že sme na to presne vedeli Aké kroky musíme urobiť, koľko času nám to zaberie, a, aké detaily to musí mať, ako máme komunikovať s našimi štátmi, aby sme dostali tie správne odpovede, ktoré povieme. A, ale je pravda, že ten deň začal veľmi nezvyčajne. Začal zúčaním telefónu na nočnom stolíku niekedy okolo 4. hodiny ráno alebo okolo pol piatej. A stali prvé správy o tom, kde. No a už to potom všetko následovalo. A rýchly presun do práce a vlastne prvé rokovania. A v tomto čase, a ešte predtým, ako sme spustili oficiálne rokovanie v NATO, tak Slovensko bolo vlastne možno historicky prvýkrát spolupodpísané pod listom, ktorý žiadal o konzultácie všetkých spojencov, lebo sa cítime ohrození. Toto myslím, Slovensko v minulosti nerobilo, ak áno, tak veľmi, veľmi zriedkavo. Takže toto sa dialo niekedy okolo 5. pol 6. ráno a môžem ešte priznať aj to z toho zákulisia, že vlastne už sme boli v komunikácii aj s našimi ministrami a, a, a vlastne už aj oni boli čerstvo zobudení a pracovali sme spoločne. Znamená to, že teda vy ste počítali s touto alternatívou, lebo mnohí hovorili, že ich to prekvapilo, čo sa nakoniec stalo. A ono je to tak, že pre normálneho človeka žijúceho pokojný život je toto ten, najhor, ten najhorší scenár, o ktorom si vždy myslí, že sa nakoniec nestane. Naša práca je presne naopak, my vždy plánujeme na najhoršie. Pravda je taká, že tie, tie správy, že sa toto môže stať, aj s konkrétnymi detailami, sme mali už niekoľko mesiacov, niekoľko mesiacov sme na nich pracovali a keď ste videli aj to veľmi silné diplomatické úsilie, jeho hlavným cieľom bolo spraviť všetko preto, aby sa to nestalo. Čo sa nakoniec ten štvrtok stalo, žiaľ Bohu, to sa nepodarilo tou diplomatickou cestou. Ale tým, že sme o tomto scenári vedeli, tak sme naň boli pripravení. Uh, možno ešte si povedzme niečo k tomu silnému vyjadreniu ukrajinského prezidenta, ktoré sa dotklo asi každého z nás, keď povedal, že sme v tom sami, ostali sme v tom sami. Ako vy ste to vtedy čítali, jednak z tej pozície, v ktorej ste, ale možno aj ako človek, ktorý bol z bývalého Československa, kde sme možno tiež, alebo naši občania, mohli mať podobné pocity v minulosti, že sme v tom ostali sami. Ako sa vás to dotklo? No, samozrejme, že sa vás to dotkne, tak takáto informácia, ale rozumeli sme prezidentovi Zolenskému, lebo na ten, na ten naozajstný boj na, na uliciach, v ochrane mesta je sám tam bolo jednoznačné rozhodnutie a na to celé dlhé roky hovorí, ale ho nehovorí to o Ukrajine, ale aj Fínsku napríklad a Švedsku, že NATO príde brániť svojich členov, že alebo Ukrajina nie je členom a NATO nie je súčasťou tohto konfliktu. Ale to je tá jedna stránka mince, tá druhá a je tá, že naozaj členské štáty na to veľmi masívne pomáhajú Ukrajine a myslím si, že tá jednota, ktorá sa v tej pomoci ukazuje teraz, možno v takejto miere ešte nebola. Ešte sa chcem spýtať, povedzme si teda aspoň tak aj kvôli divákom a poslucháčom, ten summit na to, čo konkrétne, alebo čo také najzásadnejšie priniesol, keď ste vlastne riešili, že ako ďalej, ako pomôcť? Hlavne jednotu. Ono to znie ako fráza, že jednota ale predstavte si, že tu je 30 štátov NATO a každý má nejaké videnie. Niekto je k tomu, tomu Rusku bližšie a k tej Ukrajine bližšie, niekto je ďalej, niekto oveľa citlivejšie vníma tú hrozbu, ktorá, ktorú tento konflikt predstavuje, niekto menej ale výsledok toho bolo, že naozaj medzi sebou tie hlavy štátov a vlád zdieľali, ako to vnímajú, zdieľali, čo spolu môžu urobiť. A myslím si, že, jedna, že toto je aj jedna z veľmi dôležitých vecí v tomto konflikte, že, že ten ruský režim, ktorý sa rozhodol napadnúť Ukrajinu, dnes čeli absolútne jednote a ten summit naozaj k tomuto veľmi prispel. Čo to ale bude znamenať pre Slovensko? Hovorí sa o tom systéme Patriot. Um... Chcem sa spýtať, že z koho to bolo iniciatívy. Tam ma to zaujíma najmä kvôli tomu, že ako vidia nás ako súčasť NATO aj zo Slovensko, že či to bolo zo slovenskej iniciatívy, alebo či to navrhli, dajme tomu, krajiny iné členské. Uh, vždy je to o dialogu, ale ten systém v NATO funguje tak, že my tu máme jedného najvyššieho veliteľa, ktorý je zodpovedný za bezpečnosť a obranu každého jedného štátu, to znamená, že aj Slovenska. A on sa nepozerá aj na tú Európu, ako že toto je Slovensko, toto je Česká republika, toto je Maďarsko. On sa pozerá, že toto sú časti, ktoré musím vedieť ubrániť, pokiaľ by sa niečo stalo. Uh -huh. A on si nadefinuje, čo na to povie. To znamená, že, že v tom prvotnom štádiu práve tento najvyšší veliteľ prišiel a povedal Slovensku, že na to, aby som ja bol schopný vás... Na naozaj brániť, mm -hmm. tak potrebujem toto, toto a toto. A samozrejme potom nastali veľmi technické, pomerne zdlhavé rozhovory na úrovni vojakov, mm -hmm. ani nie. Po ako by to mohlo vyzerať, čo by to mohlo vedieť robiť. A vlastne potešlo až na tú politickú úroveň, na úroveň predsedu vlády, na úroveň odlých ministrov, ktorí potom začali s odlými štátmi sa rozprávať, že čo to môže byť konkrétne. A keď teda sa už o tomto rozprávame, tak povedzme si, že keby sme tu ten, keď tu ten systém ešte nemáme, ako by sme sa bránili, alebo ako efektívne, a aký je rozdiel, keď tu ten systém teda na Slovensku bude, aký je, ako je, aký je technický problém a naša obraný schopnosť? Uh, neviažme to len na tento jeden radar, aby, aby mm -hmm. to bolo na začiatku jasné, lebo aj tá prítomnosť má, má dva veľmi Rozumiem. dôležité komponenty. Ten prvý je ten, ktorý hovoríte vy, to, to je ten uh, systém PAT, ktorý patrí k jedným z najmodernejších na svete. Ten systém, ktorý máme my dnes v našich ozbrojených sílach, a tu sa môžete viac porozprávať s Ministerstvom obrany, ale je starý ruský systém. Uh, a samozrejme, na je mať na území Slovenska niečo, čo je naozaj 100% funkčné a, a o čom vieme, že, mm. že je jedno z najlepších na svete. Ale tá druhá strana takisto je, že tá medzinárodná prítomnosť na našom území je aj istá poistka, lebo keby sa hoci čo stalo, keby niekto začal pokúšať bezpečnosť Slovenskej republiky, tak samozrejme táto medzinárodná jednotka, ktorá na Slovensku bude, a, tak je tou zárukou, lebo už by to nebol len konflikt medzi Slovenskom dajme tomu, a tým, a tým niekým, kto sa bude mm. snažiť podporiť tú našu bezpečnosť. Ale už v tom budú aj iné štáty, v tomto prípade Nemecko, Česká republika, ale aj Spojené štáty. A potom samozrejme aj ten útočník si dvakrát rozmyslí, či sa chce dostať do konfliktu aj s týmito štátmi alebo len so Slovenskom. Takže je to poistka, je to, sú to také bezpečnostné dvere. Napriek tomu a vieme si povedať, o koľko efektívnejší je ten systém? Toto by som nechal mm. na vojenských expertoch, To veľmi záleží od toho, proti akému typu rakiet, v akých podmienok. Jednoznačne, ale je to systém, ktorý dnes používajú najvyspolejšie štáty na svete. A je to tak, že je to dočasne na Slovensku umiestnené, alebo to tu už potom ostane? Teda? Na teraz o, sú všetky tieto rozhodnutia robené vo, vo, svetle tejto krízy. To znamená, aby Slovensko naozaj bolo, bolo dostatočne chránené podľa predstav najvyššieho veliteľa na to, aby on nám vedel povedať, že áno, máte všetko na to, aby som ja vás vedel prizbrániť. Zatiaľ, pokiaľ som zaregistroval, nebol daný žiaden termín, kedy by tu a, mohol tento systém vlastne byť. Ja chápem, že to budú musieť odsúhlasiť aj parlament jednotlivých tých krajín, ktoré sa, sú dotknuté v rátane Slovenska, ale že je aspoň nejaký odhad, kedy to bude na Slovensku a kedy to bude vlastne funkčné. Nechcem úplne hovoriť o tom, že to bude za 4 dní alebo 4 týždne. I ten proces je veľmi zložitý. Viete si predstaviť, že to nie je len o tom, že niekto privezie na nákladných autách jednotlivé komponenty toho radaru, ale aj o tom, aby tí vojaci, ktorí k nám prídu, mali kde bývať, aby bolo o nich postarané. A je, je tam veľa vecí. Toto má veľmi pevne v rukách minister obrany. Myslím, že on vo svojej tlačovej konferencii hovoril uh, rádovo v týždňoch, uh, ale počkajme si naozaj, ako to v skutočnosti bude. Každopádne sa snažíme, aby. Slovensko bolo brané čo najefektívnejšie. A ja keď som sledovala rozhovory vlastne s rôznymi analytikmi a pýtali sa ich, že prosím vás, viete povedať, veľmi exaktne je Slovensko absolútne v bezpečí, tak každý hovoril, to komentoval tak, že no viete, situácia bezpečnostná sa zmenila. Teda aká je vaša odpoveď na toto? Možno Slováci sa mnohí pýtajú nikto vám nedá 100% odpoveď, že áno, sme v 100% bezpečí. Čo vám viem povedať je, že sme v najväčšom bezpečí, aké si vieme predstaviť za danej situácie. To znamená, ako člen NATO máme tie najlepšie prostriedky, tú najlepšiu obranu, ktorú môžeme dostať. Máme ďalších 29 štátov, ktorí sú ochotní prísť nás brániť. Takže z tohto pohľadu sme sme veľmi v bezpečí, že máme niekoho, kto by nám vedel pomôcť. a zároveň máme veľmi silnú poistku, kde, a, kde si hocikto rozmyslí, že či by prišiel našu bezpečnosť nejakým spôsobom provokovať. Poďme Ale chcem teraz... povedať to, čo som dnes už hovoril. Áno, páči sa? Prepačte a že, že, naozaj pre občanov Slovenska dnes bezprostredné nebezpečenstvo nehrozí za tých podmienok, samozrejme, ktoré, ktoré sú za našou východnou hranicou. No, ľuďmi pohlo hlavne to vyjadrenie vlastne Vladimíra Putina, ktorý nechal uviezť tie jadrové sily do pohotovosti. A teraz ako určite sa mnohí pýtajú, je to len nejaké strašenie, je to jeho stratégia, alebo to myslí vážne a je to reálna hrozba Nikto mu do hlavy nevidí z toho vojenského vojenského obraného hľadiska aj ten konflikt má nejaké fázy a samozrejme pokiaľ sa agresorovi nedarí dosiahnuť svoje ciele na teraz voľnými prostriedkami, tak hľada ďalšie a snaží sa vytvárať nielen vojenský, ale aj psychologický tlak, predovšetkým na Ukrajinu, ale samozrejme sú to odkazy aj, aj nám ako členom NATO. Každopádne, ak je cieľom nejaká nejaká eskalácia napätia z našej strany, aby sme niekomu dali zámienku na nejaké ďalšie vojenské kroky, tak toto sa z našej strany nedočká. Vlastne naši kolegovia s vami robili rozhovor ráno a odtedy sa vlastne zase niečo zmenilo, posunulo na to oznámilo, členské štáty oznámili, že teda príspejú väčšou finančnou aj materiálnou pomocou. A mňa zaujíma možno aj to, že je absolútne vylúčená nejaká vojenská zapojenosť členov NATO do tohoto konfliktu a prípadne čo by to znamenalo? Na teraz áno. Na teraz nevidíme aktivitu ani plán žiadneho členského štátu stať sa priamo časťou konfliktu. A, a ak to hovorím takto, tak myslím, že vyslaním svojich vojakov, ktorí by sa zapojili do konfliktu. Myslím, že dnes najviac, čo pre Ukrajinu vieme a robíme to veľmi dobre, je, je pomoc v mnohých, v mnohých mm -hmm. oblastiach. A, a vidíme aj na tom, ako sa ten konflikt vyvíja, že táto pomoc je naozaj veľmi efektívna. Ako vlastne vnímajú členské štáty, tú stratégiu Ruska. Pred chvíľočkou tu v podcastovom štúdiu bol vlastne odborník, ktorý hovoril o tom, že Rusi možno, že podcenili Ukra ten ukrajinský odpor, možno postupujú pomalšie, než sa nejako očakávalo. Ako vy vlastne čítate tú situáciu, aké očakávania máte, plus aké máte očakávania možno aj o tých rokovaní tej delegácie ruskej a ukrajinskej? Aký bude ten ďalší vývoj? S čím sa počíta viac menej? Že čo bude ten najpravdepodobnejší variant? Je veľmi ťažké predpovedať, čo sa stane v najbližších hodinách a dňoch. Je naozaj pravda to, čo hovoríte, že tá Ukrajina sa veľmi bráni. Ukazuje, že naozaj takmer každý jeden muž v tej krajine je ochotný sa postaviť na obranu a toto cítiť aj v tom, ako, á, aké úspechy Ukrajina dosahuje v tej svojej obrane. Mm. Á, je otázka naozaj, že do akej miery Rusko vyvinie ďalšiu vojenskú silu a možno naozaj začne útočiť aj na, na tú civilnú časť uh, infraštruktúry, ale aj uh, v zásade ľudí na Ukrajine. My veríme, že že toto sa nestane. Tým našim cieľom samozrejme je, že sa táto situácia deeskaluje. Tie rozhovory, ktoré by mali byť, tak majú presne toto za cieľ. A to, čo sme zatiaľ zachytili, je, že hlavná ukrajinská požiadavka je, aby sa tieto síly Ruska z územia Ukrajiny stiahli. Mne by napríklad zaujímalo aj, keby ste možno porovnali, ako vyzerá teraz váš deň, alebo čo sa vlastne deje v týchto štruktúrách oproti tomu obdobiu spred toho štvrtka. A možno, že ešte aj dlhšie ako z toho štvrtka, lebo my už sme boli mm. pred tým štvrtkom vo veľmi intenzívnej fáze príprav, lebo tie informácie, ktoré sme mali, boli, boli naozaj veľmi znepokojujúce. Ale keď to porovnám s takým bežným dňom, keď, keď táto kríza nebola, skôr to dajme takto, tak samozrejme, že ten program na to je intenzívny každopádne. To znamená, máme niekoľko rokovaní na najvyššej úrovni, to znamená na úrovni veľvyslancov, máme, máme stretnutia ministrov v pravidelnom čase, čiže toto je naša hlavná práca, to znamená, pripravujeme sa na tie stretnutia a medzi tým samozrejme presazujeme naše priority a naše záujmy. Teraz sa to samozrejme do toho, k tejto práci ešte pričlenila práve táto kríza. Je pravda, že niektoré veci, ktoré neboli také urgentné, išli stranou, ale dnes naozaj my sme... 24 hodín denne máme služby, tak aby sme vedeli, čo sa deje, aký to bude mať na nás dopad. A samozrejme táto kríza má zásadný dopad aj na Slovensku republiku, mm -hmm. jednak na jej bezpečnosť. To znamená, naozaj robíme všetko preto, aby, aby Slovensko a slovenská obrana bola zaistená v každom ohľade. A na druhej strane samozrejme že sme krajinou, ktorá, ktorá sa snaží tej Ukrajine pomôcť. To znamená, že aj toto je aspekt a tu potom sa snažíme aj v spolupráci s ostatnými spojencami robiť najviac, čo vieme. Takže je to ale je to veľmi intenzívne. My sa vlastne poznáme z prezidentskej kancelárie, vy ste pôsobili tam ako poradca pani prezidentky Čaputovej, potom ste sa stali veľvyslancom pri NATO. Je teraz ten váš kontakt s pani prezidentkou intenzívnejší aj po tomto, čo sa udialo? Uh, takto intenzívnejší, ako keď som bol v paláci, samozrejme. Nie, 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 nie. Ne, nemyslím, a... že ten čas, možno odkedy ste sa stali veľvyslancom, že či teraz aj vzhľadom na tú vašu spoluprácu dovtedy ste nejako v intenzívnejšom kontakte. A poviem to takto, že sme inten v intenzívnejšom kontakte všeobecne so Slovenskom, mm -hmm. a lebo ten kontakt je pomerne pravidelný aj tým, že jedna z mojich prác tu alebo povinností je posielať domov informácie, ktoré na Slovensku nemáme. A, a je úplne prirodzené, že v, te v tomto čase tých informácií nie je len oveľa viac, ale aj ich urgencia je oveľa vyššia. Takže prirodzene som v kontakte ako s kanceláriou prezidenta, ale tak aj s ministerstvami, ktorých sa to týka vrátania úradu vlády. Takže áno, mm. vo všeobecnosti áno, som v kontakte viac s kanceláriou prezidenta. Netvrdím, že nevyhnutne s pani mm. prezidentkou. Toto si naozaj dávame vždy na napady, kedy je to naozaj veľmi, veľmi nevyhnutné. A keď hovoríte, že informácie, ktoré na Slovensku nemáme, to sú aký, aký je to typ informácií? Tak naozaj tu 30 štátov. Tých 30 mm -hmm. štátov má, ak sa nemýlim, nejakých 78 mm -hmm. spravodajských služieb. My si tu pravidelne zdieľame informácie. To znamená, že zatiaľ, čo naše, naše štruktúry doma majú svoje zdroje, tak my sa snažíme byť jedným z takýchto zdrojov aj odtiaľto to z NATO. A potom sú to samozrejme veci, aké sú názory spojencov a potom sú to výsledky našich rokovaní. Je pravda, že sa stretávame oveľa častejšie teraz, ako sme sa stretávali v minulosti. Mm -hmm. To znamená aj ten prenos informácií o tom, čo sa tu na to priamo deje, je oveľa intenzívnejší. A ešte uzavrieme to možno takou vecou, ja som sa na začiatku pýtala, že teda na ten výrok pána ukrajinského prezidenta, že ostali sme v tom sami a možno to tak trochu s tým súvisí. Vy ste, vy ste aj známi tým, že aj postujete vlastne na sociálnych sieťach možno nejaké také poznámky, ktoré sú veľmi trefné a a Asi ste zaregistrovali, to sa chcem spýtať, či aj v Bruseli zaregistrovali taký ten výrok, ktorý sa šíril sociálnymi sieťami, že ak na to chce, môže sa pokojne uchádzať o členstvo v Ukrajine. Ako ste možno prijali aj tam u vás, ak teda ste sa k tomu dostali, toto vyjadrenie, ktoré sa šírilo vlastne na Ukrajine? Tak jasné, že takýchto vecí chodí po, po internete viac. Je za tým tá vtipná stránka, ale je za tým možno aj taká tá smutnejšia mm. stránka, že dnes naozaj tá Ukrajina sa veľmi snaží. A našou úlohou je čo najviac pomôcť. Takže dnes aj môžeme povedať, že sa snažíme stať súčasťou Ukrajiny na tej bilaterálnej úrovni mm. a pomôcť jej čo najviac. Čiže vnímame to tak, že nielen to, keď povedal prezident Zlansky, že je sám, ja by som dnes že naozaj nie je sám a tú podporu, ktorú dostáva, je obrovská ale aj to, že sa snažíme stať, stať súčasťou Ukrajiny v, tom jej, v tej jej snahe naozaj brániť vlastnú, vlastnú štátnosť, vlastnú nezávislosť. A, a tou pomocou každého jedného štátu. Myslím, že to veľmi vidno, lebo aj štáty, ktoré tradične boli mimo takejto pomoci, alebo možno nevnímali to riziko tak vysoko, alebo to ohrozenie, tak dnes prispievajú veľkým dielom. Ďakujem veľmi pekne za váš čas, za rozhovor, za všetky informácie. A ja ďakujem pekne. A verím teda, že sa ešte budeme môcť takto spojiť a povedať si možno nejaké nové informácie, keďže tie, tie veci sa vyvíjajú veľmi rýchlo. Ďakujem. Ja hlavne dúfam, že keď sa najbližšie spojíme, tak to bude vo, za oveľa lepších podmienok ako tých, ako dnes prežívame. To verím aj ja. Všetko dobre prajeme aj do Bruselu, všetko dobre prajeme aj divákom a poslucháčom. Takže verím, že sa ešte spojíme a budeme mať aj lepšie informácie. Zatiaľ pekný deň prajeme. Pekný deň.